Denné ošetrenie, denná kontrola. DODK. Jednou z dôležitých povinností, ktorú ako vodič spoločnosti Arriva mám, je každodenná kontrola technického stavu vozidla. Každé ráno prichádzam k svojmu vozidlu a kontrolujem ho, pretože mi záleží na bezpečnosti našich cestujúcich. Nie je to len o kontrole kolies, sedadiel, zvončekov, bezpečnostných pásov a dokumentácie, je to niečo oveľa viac. Je to komplexný systém postupov. Je to DODK. Uvedomujem si zodpovednosť, ktorú mám ako vodič. Som rád, že cestujúcich môžem bezpečne, spoľahlivo a na čas dopraviť do cieľa ich cesty. To je to, čo robím denne. Je to mojím poslaním.